Poď sa hrať na schovku, Múrko. Počítam do 10. 1, 2, 3 a 10. Schovaný, neschovaný, idem! No, kamoši, ja ich neviem nikde nájsť. Asi sa zase hrajú na schovávačku. A nevideli ste niekde Haničku? Nie. A Múrka ste tiež nevideli? Tak čo teraz, kde ich nájdem? Áno? Simi, neprezraď ma. No, dobre, tak bej sa schovať. Dobre. Miau? Múrko, schováva sa pred Haničkou? Miau. No, tak bej sa schovať, dobre? Našla som ťa. No, teraz počítaš ty. Miau. Ale... Miau. Miau. No, kamoši. Zdá sa, že Hanička Murkovi sa tak zapáčila hra na schovávačku, že úplne zabudli, že majú koncert. Aj vám sa to stáva, že sa hráte a úplne zabudnete, že sa treba ísť umyť, napapať alebo obliec. Ale viete čo? Ja mám nápad. Spoločne na nich zavoláme. Veď oni sa na vás a na tento koncert tak tešili. Tak ja vás odrátam a spoločne zakričíme Hanička, Múrko, pripravení? 3, 4, Hanička, Múrko! Čauky, mňauky, kamaráti! Ahojte! Prepáčte, my sme sa tu nás s Múrkom trochu pozabudli pri hre, však Múrko. Tak, ja sa volám Hanička a toto je, kto to vie... Áno, presne tak, môj kocúrik Múrko. A toto je naša veľká kamoška Simi. Ahojte, kamoši. Kamaráti, tešíme sa, že ste si nás zapli v televízii. A prišli tak na náš koncert. Budeme sa spolu poriadne zabávať. Múrko, ďakujem za pomoc. No presne, takéto rekvizity budeme používať, ale... Tieto oslintané radšej nechám pre teba. Deti, na dnešnom koncerte vám nemôžeme požičať tie naše rekvizity, ale to kvôli koronavírusu. No, ale to nevadí, pretože ak máte doma niečo hrkajúce, napríklad takýto pohárik naplnený šošovicou, rýžou alebo fazulou. Alebo napríklad niečo farebné, šatku, strapec, no proste čokoľvek, s čím sa dá mávať. Tak kľudne to môžete používať, dobre? No, sme pripravení, myslím, že rekvizity máme. A teraz si zaspievame našu prvú pesničku, ktorá sa volá Slniečko. Kamoši, kľudne si s nami zatancujte. Naša kamoška Simi vám ochotne pomôže. Veľmi rada. Ona veľmi pekne tancuje. Ďakujem. Tak a prišla tá chvíľa. Prvá pesnička, poďme na to. Tak, v prvom rade sa precvičíme. Urobíme predklon a záklon. Dobré ráno, slnko stálo, na celý svet zavolalo. Vstávaj, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Vstávaj, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Si to, Múrko! Ale ty naháňaš! A buď! Trdla! Deti stali, zazývali, na slniečko zamávali. Umýli sa, napapali, obliecť gate utekali. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Si to, Múrko, ty naháňaš. A buh, mňau. A buh, mňau.
tlieskať skály. Na ihrisko utekali, hrali sa a vymýšľali, veselo sa zabávali. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Keď sa riadne vybláznili, zase domov utekali. Na slniečko zamávali, ľahli si a sladko spali. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Murko? Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Poďte, deti, poďte von, pobehať si na náš dvor. Tak čo, kamoši, prebrali ste sa? No ja som už úplne prebratá. No tak keď sme sa všetci prebrali, tak sa vyberieme do lesa. Čo poviete? No ale mohli by sme si v tom lese aj zatancovať, pretože do toho lesa sa vydáme len tak akože však. Aha, to je super nápad, tak ja sa rada pridám. Spolu s našim zajačíkom. Ňuf, ňuf. Ahojte, kamoši. Ahoj, zajačík. No, tak, kamoši, budeme opakovať všetko, čo bude robiť zajačík, dobre? Myslím, že to zvládneme. Mm-hmm. Poďme na to. Zajačik do lesa, ušiačik do lesa, hopi cupi do lesa, hopi cupi do lesa. Zajačik umí sa, ušiačik umí sa, hopi cupi umí sa, hopi cupi umí sa. Sa, ušiačik uče sa, hopi cupi učeš sa, hopi cupi učeš sa. Zajačik obleca, ušiačik obleca, hopi cupi obleca, hopi cupi obleca. Perfektné. A mám o nich aj
pesničku. Áno. Mm-hmm. Tak čo keby sme si ju teraz zaspievali? To chcete? Je super nápad, áno, určite. A viete čo? Čo keby sme rovno použili aj šatky? To je super nápad. Aby sme mohli tak krásne tancovať? Áno, presne to sú oni. Ďakujem, Murko. Aby sme mohli tak krásne tancovať ako princezne a princovia na bále. A ak doma šatky nemáte, tak môžete len krásne, elegantne tancovať rukami. Teda, Murko, ale veď ty si náš princ. Princ Murko. Wow, a kde si sa naučil tak ukláňať? Čože v rozprávke? Teda perfektné, Murko. A akú máš krásnu korunku. A ja by som takú chcela. Daj, Murko, daj. Ale... Čo? Murko, veď mi ju požičaj. Nebuď taký. Murko, nebuď lakomec. Máš pre mňa inú. No počkaj, ja ti ju pomôžem nasadiť. Ďakujem. Už vyzerám ako princezná? Myslím, že áno. Ale ja sa viem aj ukláňať ako princezná. Naozaj? No tak aj vy, deti doma, si to môžete skúsiť. Dievčatá si môžu takto krásne chytiť sukničku, pokrčiť nohu a pokloniť sa. A chlapci zase spravia takýto hlboký úklon. Presne tak. Tak, kamoši, teraz, keď už máte aj vy nejaké šatky, ešte ja potrebujem šatky. Jasné, Anička. A spolu si pekne zatancujeme ako princovia a princezné na bále. Páči je, sa ďakujem. Ešte. Ďakujem. Nech sa páči. Tak, super, kamoši. Tak, teraz si ukážeme, ako takí princovia a princezné na bále tancujú. Murko, smiem prosiť? Kamoši, kľudne sa k nám pridajte. Tak, poď, Murko. A raz, a dva, a raz, a dva. Pripravení, kamoši, poďme na to. Tak, tancujeme ako princovia a princezné na bále. Každá chce byť princezná, krásna, múdra, ľúbezná, na hlave mať korunku, za priateľku rúženku, za plávací s Ariel, to by predsa každý chcel, navštíviť trpazlíkov, spolu so Snehulienkou, nebojacné a tiež tajomné, v rozprávkach bývajú princezné. Vždy len perfektné. Tak krásne vám to ide. Ako princezné a princovia. Každá chce byť princezná, krásna, múdra, ľúbezná. Z Rapunzel si schôdzku dať, lampióny počítať. S kamoškou popolúškou i za vilou kotričkou. Jasný dnes si jasná vec, vziať zázračný koberec. Nebojacné a tiež tajomné, v rozprávkach bývajú princezné. Múdre, milé, občas neskrotné, nemusia byť vždy len perfektné. Spoznaj sílu zázrakov, s Elzou mocnou kráľovnou, moc slávnych amuletov s Elenou a Sofiou. Nebojacné a tiež tajomné, v rozprávkach bývajú princezné. Múdre, milé, občas neskrotné, nemusia byť vždy len perfektné. Vynimočná môžeš byť aj ty, netreba na to krásne šaty. S dobrým srdcom zvládneš zázraky, tak buď správnou princeznou aj ty. Ja sa o to určite pokúsim, lebo aj ja som princezná. Tak to teda si. To bol krásny princeznovský a princovský tanec. Aj princovi.
Áno, aj princovi Murkovi sa páčilo. Perfektne spievaš, Murko. Miau. Vám sa páčilo, deti? No ja myslím, že áno, veď princezná a princovia sú super. Je, tak to som rada. Tak a teraz si dáme dole korunky, Murko. Čo? Ale Murko, veď budeme sa hrať aj potom. Poď. No, Murko, ja ťa chápem. Mať korunku je super. A to je sice pravda, ale už je toho dosť. Poď, Murko, poď. No, dobre, tak idem prvá. Murko. No, poď, Murko, sem. Murko, nehnevaj ma. Ty jeden. Či by som ťa tak presvedčila? Počkaj, ja na teba niečo vymyslím. A čo to tu má? Už viem. Murko, čo? Pozri sa, čo pre teba má. No, tak pekne si daj dole korunku a potom ti dám myšku. Nebolo ťa dvakrát treba prehovárať. No, páči sa, Murko. Perfektné. Tak, teraz už máš plné brúško však. No a čo teraz? Kamaráti, čo keby sme si v nasledujúcej pesničke prezradili niečo o Murkovi? Ja viem. To akorát papa. Nie. Tak, to akorát škrapkanie na brúšku. Nie, to vie každý. To akorát chytá myšky. Nie. Neviem. Preca to akorát športuje. Však, Murko. Zaujímavé. Kamaráti, som si istá, že aj vy radi športujete. No určite, deti určite radi behajú, plávajú, tancujú. Tak to je výborné, to som rada, kamaráti. No tak aj v tejto pesničke budeme poriadne športovať. Najprv budeme utekať, bežíme. Potom budeme bicyklovať. Ting, ting. A nakoniec budeme plávať. Výborne. Ale viete, čo je najdôležitejšie? Čo? Že nie je dôležité vyhrať, ale mať radosť z pohybu. Tak poďme na to. Murko, ukáž nám, ako vieš bežať. Murko rád beží, či prší, či sneží. Doma neleží, preto je vždy svieži. Bicykel zvoní, Murko na ňom troní. Šľape nelení, nik ho nedohoní. Pripraviť sa, pozor, štart. Pridaj sa, poď športovať. Ja, ty, on, aj on. Odhoď už ten paplón. Obleť sa a poď von. Môžeš byť čampión. Poď sa s nami zahrať. Nejde o to vyhrať. Neboj sa aj prehrať. Hlavne poď športovať. Hlavne poď športovať. Zdravom.
mojom tele vraj sídli zdravý duch, tak poď s nami na vzduch. Ja, ty, on, aj on, odhoďteš ten paplón, obleď sa a poď von, môžeš byť čampión. Poď sa s nami zahrať, nejde o to vyhrať, neboj sa aj prehrať, hlavne poď športovať. Bol to výborný tréning, ale kamoši, som trochu unavená. Čo keby sme si dali niečo oddychovejšie? Áno, ale čo keby? Čo, Murko? Murko má lepší nápad. Čo keby sme sa pobavili o tom, ako má rád auta? Jasné! Áno, jasné, také s tou húkačkou, ty máš najradšej však. Potvrdzujem, Murko v aute veľmi rád trúbi. Tutut! No, ja mám najradšej môj bicykel. To síce nie je auto, ale tiež má 4 kolesa. No a možno na jar ostanú už len tie dve hlavné však. No tak to dúfam, to už budem predsa veľkáčka. Tak na to sa teším. A ja? No tak čo keby sme si teraz zatancovali? To je super nápad. Tak, kamoši, toto je naša obľúbená pesnička o autách. Keď sa bude spievať ruky hore, idú auta, takto zdvihneme ruky nad hlavu a budeme nimi kývať ako takými stieračmi. Potom budeme točiť volantom, budeme trúbiť tutut a ukážeme, že šofér je taký veľký frajer. No tak to je super, to bude úžasné, poďme na to. Takže najprv naštartujeme. Čo to je? Majú veľké kolesá, ktoré stále točia sa. Nasadni a odves sa. Semafórov neboj sa. Jasné! Ruky hore idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Ruky hore idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. No a teraz si predstavíme, aké všetky auta poznáme. Hasiči! Auto len tak prefičí. Smetiari? Všetky smeti pobrali. Formula! Rýchle komisi obula. Bager? Bager. Lyžicou si hlinu naber. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. No a teraz si prezradíme, aké ďalšie auta poznáme. Ďalšie auta? Dodávka? Len aby nebola hustá premávka. Celú škôlku odviesť skús. Miešačka? Miešačka. Voziť betón je pre ňu hračka. Kamión odvezie aj babkin dom. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Ruky hore, idú auta, naši veľkí kamoši. Otoč volant, zatrú hlasno, šofér je šéf najväčší. Však? Ale parádne sme mávali na tých šoférov, však? Áno, aj sme spoznali veľa aut, aj sme poriadne trúbili. Tutut!
nemyslíš vážne? Ty by si chcel byť smetiarom? No tak a kto z vás chce byť ešte smetiarom, kamoši? No, neviem ako deti, ale ja ani nie. Veľa detí podľa mňa chce byť smetiarom, že kamoši? Simi, ty by si chcela teda? Asi nie. A ty, Murko? No tak to vidíš, tak je to jedna. No a teraz si zaspievame našu obľúbenú pesničku. Spievali sme ju aj na besiedke v škôlke. Myslíš tu o tej kure, ktorá utíkla Ježibabe z pece? No, nebola to úplne Ježibaba, ale áno, máš pravdu, utiekla. A deti, aj vy ju určite poznáte. My sme do tejto pesničky vymysleli ešte jeden veršik, takže sa vlastne dozviete, prečo tá kura z tej pece utiekla. Tak poriadne počúvajte. Ale nezabudnite aj tancovať, budeme aj rýchlo utekať a vyprášime kuru po chvoste. Čože? A to sa ako robí? No, veď takto. Murko, ukáž, ja ťa skúsim vyprášiť po chvoste. Ale opatrne, Hanička. Ale jasné, neboj. Tak všetko dôležité už vieme. Myslím, že môžeme ísť na to. Poďme na to. Červený kachel, biela pec, nevedela milá chleba piec. Iba jednu kúru upiekla, aj tá z pece utiekla. Donila kúru na moste, vyprašila ju tam po chvoste. Prečo si sa kúra nepiekla? Prečo si z pece utiekla? Utiekla som z pece, utiekla, lebo si ma skoro upiekla. Ja sa veru upiec nenechám, preto po moste utekám. A znova bežíme! Opäť nás naháňa! Pomoc! A skrýv sa, kde sa skrýjem? Našla ma, bežím ďalej! Všetkým sa nám podarilo utiec? Myslím, že áno. Teda, tak to som rada. Áno, Murko, to vďaka tomu, že si nás tak perfektne naučil behať všade. Áno, Murko je výborný bežec, bol to super tréning. Ale kamoši, čo keby sme si už teraz dali naozaj niečo také oddychovejšie? Áno, si mi súhlasím. No tak, čo keby sme sa teraz vybrali na výlet? To je super nápad. Tak zaspievame si pesničku na výlete a vy dvaja, aj vy naši kamaráti, mi môžete pomôcť napodobňovať zvuky prírody alebo lesa. Dobre? Super. Poďme na to. Sova húka, žaba kváka, vrana kráka, divia kvíka, somaríka a ten kohút kikiríka. Slnko, voda, horí, lúky, les, na výlet sa vyber ešte dnes. Zavaj si úsmev ten na cestu, ti stačí, pretože v prírode tá
zučí, medveď brúčí, hadík syčí, jeleň ričí, vietor fučí, potok zurčí, a len kameň tíško močí. Slnko, voda, horí, luky, les, na bílec sa piper ešte dnes. Zabal si úsmev ten, na cestu ti stačí, pretože v prírode tam sa nik nemračí. Tráva je zelenšia, voda je chutnejšia, náladička je vždy veselšia. Simi, poď s nami na výlet! Idem! To bude super výlet! Ahojte! Slnko, voda, horí, luky, les, na výlet sa vyber ešte dnes. Zabar si úsmev ten, na cestu ti stačí, pretože v prírode tam sa nik nemračí. Tráva je zelenšia, voda je chutnejšia, náladička je vždy veselšia. Dostala chuť ísť do lesa. A ja. Je tam taký čerstvý vzduch. Ale stačí si zabaliť úsmev a môžeme ísť. Ale musíme si zabaliť také úsmevy, aby sa nás nikto v lese nezlakol. Ja viem, čo myslíš, Hanička. Že si musíme umývať zúbky, aby boli čisté, zdravé a pekné. Presne tak, uhádla si to. No a ja mám aj takú pesničku. Áno? Je to o zúbku, ktorý to v živote nemal ľahké, lebo jeho kamarátka, zubná Kefka, sa niekam stratila. A on bol z toho veľmi, veľmi, veľmi smutný. Nechcete vedieť, ako to skončilo? Miau. Tak keď nám prezradíš? A to vám nepoviem. Uvidíte ale v pesničke. Ale nebojte sa, deti. Skončí to dobre. Ako? Čo? Ale nič. Vyčkaj času ako husa klasu. Je, Murko. Ukáž. Takéto vajíčka budeme používať. Alebo, ak také nemáte, môžete napríklad použiť takýto pohárik naplnený šošovicou. Alebo máme takúto hrkálku, ktorá sa volá rumbagula. Je, Murko, ty máš tamburínu. Wow. No, tak tá poriadne rachotí. Ale kto chce bubnovať, tak môže. Presne tak, budeme mať skvelý orchester, kamoši. Už sa teším. No a, Murko, keďže v nasledujúcej pesničke si zaspievame o tom, aké dôležité je starať sa o naše zúbky, tak nám pomôžeš, dobre? Murko, teraz si obalíme hlavičku, akože ťa bolí zúbok, dobre? Tak, poriadne. Chudáčik, Murko, bolí ťa zúbok však. Tak poďme na to. Cítil smutok, hľadá svoju kamošku, zubnú Kefku Elišku. Nevidel ju uzopaní, ach jaj. Och, deti milé, čo urobíme? Dvakrát denne svoje Kefky so zúbkami dokopy dáme. Cíti smutok, našiel svoju kamošku, zubnú Kefku Elišku. Každý deň ho Eliška umýva. Juj, kamaráti, zúbok nesmutí, ani vaše zúbky nebudú smútiť, ak budú čisté. Dobre? Juj, kamaráti,
Tak našťastie to s tým zúbkom dopadlo dobre však. Áno, Múrko, samozrejme, dôležité je umývať si naše zúbky pravidelne. Trošku si to zanedbával, ja viem, ale dúfam, že už si sa poučil, Múrko. Tak to som rada. Kamaráti, a čo vaše zúbky? Kto z vás ich umýva naozaj rád? Ruku hore! No, ja si ich umývam veľmi rada. Je to potom taký príjemný pocit. Tak na ne nezabúdajte, veď sú predsa vaše kamoši. Ale Hanička, mám na teba otázku. No počúvam. Vieš, koľko zúbkov majú malé detičky? Fúha. Čo, Murko? A čo? Stačí, Murko, koľko si ich napočítal? Čože, 100? Murko, 100 ich byť nemôže. Ty tuším len nevieš počítať však. Ale Murko, veď sa neurážaj toľko. Veď ani ja neviem. No, maximálne tak do 5. No ale to vôbec nevadí. Ja vám to prezradím. Je ich 20 a volajú sa mliečne zúbky. Teda, ak už nejaký nevypadol. No ja mám ešte všetky. No, tak ale keď vy máte, tak to už ste potom veľká, či keď už vám vypadli? No, myslím, že už niektorým detičkám asi áno. A vy viete počítať, kamoši? No, škôlkari sa už väčšinou učia počítať, takže niektorí možno už dopäť vedia. Tak tí, ktorí nevedia, tak sa to spolu skúsime naučiť. Čo poviete? A naučíme sa to napríklad do 10. Čo poviete? To je tak akurát. No a vy, čo už počítať viete, tak si to s nami aspoň zopakujete. Jasné. Tak, rozcvičíme sa. No, áno. Pripravíme si ručičky a vystreme, skrčíme. Hotovo! Tak, rozcvičení sme, poďme na to! Číselka, číselka, kto vás všetky spočíta? Ja to urobím, rýchlo sa to naučím. Prštieky si pripravím, počítať sa naučím. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 6, nemaj strach. 7, 8, jaj. 9, 10, neváhaj. 1, 2, 3, 4, 5, jasné. 6, 7, 8, 9, 10. Prštieky si pripravím, počítať sa naučím. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nemaj strach. 7, 8, 9, 10, neváhaj. Číselka, číselka, kto vás všetky spočíta? Ja to urobím, rýchlo sa to naučím. Prštieky si pripravím, počítať sa naučím. 1, 2, 3, 4, 5, počítam si všetko hneď. Je, šikovní ste, kamaráti, krásne ste počítali. Áno. Ja sa tak teším, že už viem počítať do 10. A viete, prečo sa tak teším? Prečo?
No, pretože už budem vedieť a vytočiť číslo na záchranárov, keď bude treba. To je dôležité. Áno, a je to 1, 1, 2. Výborne. Jasné, Murko, to máš veľmi rád. Majáky však, húkajúce autá s majákmi. No a poďme si teda rozcvičiť hrdielka, keď už tu máme tie majáky, čo poviete? No jasné. Aby sme poriadne mohli robiť sirénu. No, myslím, že niektoré detičky si cvičia už hrdielka hneď od rána, ako sa zobudia. No, tak poďme na to, všetci. Výborne, poďme na to. Húka sirena, to sú hasiči. I tu oheň uhasí, nech všetko nezničí. Húka sirena, pozor na ceste. Hasiči uháňajú už po našom meste. Horí, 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 v lese oheň horí. Nech celý dnes horí, koho zavolať? Modrý maják bliká, sirena už húka. Hasiči sa rúdia, idú pomáhať. Tu centrála, tu centrála, hasiči už sú na ceste. Húka sirena, hasiči, idú oheň uhasiť, nech všetko nezničí. Húka sirena, pozor na ceste. Hasiči uháňajú už po našom meste. Dymí, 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 v lese oheň dymí. Ustý dym sa valí, treba pomáhať. Hasiť sa ne pomoc vrtulník. Leje sa vodička, hlási vysielačka. Hasí vrtulníka, hasí nad lesom. Tým sa viac nevalí, oheň už nehorí. Komu patrí vďaka? Preza hasičom! Teda kto z vás chce byť po tejto skladbe hasičom? Teda vidím, že tu je celý hasičský zbor. No tak snáď nebudeme hasičov potrebovať tam, kam sa teraz vyberieme. Viete kam? Kam? Do džungle. Kamoši, poznáte džunglu? No, ja viem, že sú tam také obrovské stromy, z ktorých visia také špagáty, ktoré sa volajú liany. A je tam aj veľa zvierat. To je pravda. A viete aj, aké zvieratka? Murko nám pomôže. Čo povieš? Wow! To bude tiger. Tiger, presne tak. To bude slon, čo poviete? No a posledné, skús nejaké posledné. To je opica. Nie, to je predsa gorila. No, tak myslím, že zvieratka by sme vedeli. Poďme na to, poďme do džungle. Jedna malá opička za stromom sa skrýva. Na strome je hojdačka, z tej sa na svet díva. Pod stromom je cestička, tam nuda nebýva. Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Roar! Ahoj, tiger! Roar! Jedna malá opička za stromom sa skrýva. Na strome je hojdačka, z tej sa na svet díva. Pod stromom je cestička, tam nuda nebýva. Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Aj slon! Uú!
jedna malá opička, za stromom sa skrýva. Na strome je hojdačka, z tej sa na svet díva. Pod stromom je cestička, tam nuda nebýva. Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Malá opička za stromom sa skrýva. Na strome je hojdačka, z tej sa na svet díva. Pod stromom je cestička, tam nuda nebýva. Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Čvirik, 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 čvirik. Ahoj, papagáj. Čvirik, čvirik, čvirik. Ahoj, ahoj. Jedna malá opička za stromom sa skrýva. Na strome je hojdačka, z tej sa na svet díva. Pod stromom je cestička, tam nuda nebýva. Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Ahoj, gorila! Džungla. Hlavne tá opica. Áno, samozrejme, aj hady sú v džungli. Ale krásne sičíš, Murko. No jasné, skoro by sme na ne zabudli. No ale viete, čo by sme v džungli márne hľadali? Čo? No skúste. No, neviete, no predsa sneh. No, tak to niekedy ťažko hľadám aj u nás. No. To je pravda. Kto z vás si už tento rok stával snehuliaka? Alebo kto z vás sa už bol korčulovať alebo sánkovať? No ja napríklad nie. Ja dúfam, že kým príde jar, budeme mať ešte kopec snehu a budeme si môcť každý deň zaspievať túto našu pesničku, ktorú si zaspievame práve teraz. A tá pesnička je o snežiku. Ako inak? Tak, ste pripravení na to? Myslím, že áno. Poďme na to. Snežik sa nám chumelí, zima je zimička. Poria lúky vybieli, zapadne cestička. Bielučky, snežik nabadá. Jedna vločka, druhá vločka do vlasov sa dá. Na snežná, na nič nečakaj. Bielou farbou namaluj nám celúčky náš kraj. Prikry svojou perinou celý kraj náš milý. Veď sme sa už na teba tak veľmi tešili. Snehová guľa preletí. Guľovačka zábava je pre všetky deti. Vysoký kopec pohľadaj, vezmi boby, sagy, lyže, dolu sa šmíkaj. Padaj snežik, padaj nám, tešia sa ti deti. Naša pieseň radostná v ústretí ti letí. Sober si šal rukavice, neboj sa ty fujavice. Chcem tú lesku spohľadať, každú vločku preskúmať. Niekto nám tu ešte chýba, bez neho to nie je zima. Oranžový manufáčik, usmievaný snehuliačik. Snežik sa nám chumelí, zima je zimička. Polia lúky vybieli, zapadne cestička. Prikry svojou perinou že celú zimu budeme mať taký sneh, aký bol teraz tu však. A kamoši, viete o tom, že každá vločka je úplne iná?
Čo? Tak to som nevedela, to bude musieť preskúmať, už sa na to teším. No jasné, aj ty so mnou, to je jasné, teba nezabudnem. Kamoši, ale predstavte si, čaká nás posledná pesnička. Ale to nevadí, pretože si ju poriadne užijeme. Tak, zobereme si opäť niečo farebné a krásne šuštivé. Počkajte, aj vám dám strapce. Jasné, ďakujem, pretože teraz nás čaká posledná pesnička. Tak aj tí, ktorí doteraz iba tak pozorovali a netancovali s nami, toto je vaša posledná šanca to urobiť a zatancovať si. Ja sa na to veľmi teším. Budeme mávať strapcami a skákať a jednoducho jašiť sa. Páči sa, Murko, ešte chvíľočku. Ja, nejak sa zamotali. Počkaj. Nehyb sa toľko. Murko, musíš ostať kľudný. A ty kocúrik môj. Počkaj, za chvíľku to už bude. No, tak Murko je veľmi netrpezlivý. Páči sa? A kamoši, vy keď doma nemáte strapce, tak môžete len krásne mávať rukami. Tak ideme na to! Poďme na to všetci! Poriadne skáčeme a mávame strapcami! Ika, tyka, gymnastika, zhlboka sa dobre dýcha. Raz, dva, raz, dva, na ornici brázda, po nej drobčí jarabica a na konci otočí sa. Vysoko je slnko, hlboko je zrnko, cez rieku je most, cvičili sme dosť. Wow, poriadne skáčeme! Jaj, Murko, ty si aj stratil strapce! Gymnastika, zhlboka sa dobre dýcha. Raz, dva, na ornici brázda. Po nej drobčí jarabica a na konci otočí sa. Vysoko je slnko, hlboko je zrnko, cez rieku je most. Cvičili sme dosť. A posledný krát. Vysoko je slnko, hlboko je zrnko, cez rieku je most. Cvičili sme dosť. A skáčeme! Dúfam, že ste s nami tancovali rovnako divoko ako Murko, ktorý stratil aj strapce z toho. Bol to krásny farebný tanec. Kamoši, verím, že ste si náš koncert užili tak, ako sme si ho s vami užili aj my. Áno, mne sa najviac páčilo, že sme veľa tancovali a spievali. Áno, to sa páčilo aj mne. A som rada, že sme mohli mať opäť koncert. No jasné, že by nám bolo s deťmi lepšie, keby ste tu mohli byť s nami, ale veríme, že ste si to aj doma užili a že sa čoskoro vidíme aj naživo. Áno. No a samozrejme ďakujeme všetkým kamarátom Kaufland detského festivalu, že sa s nami počas celého roka 2020 zabávali a dodávali nám toľko energie. Ďakujeme. Ďakujeme. A ešte raz želáme vám všetko dobré v novom roku 2021, aby ste boli hlavne zdraví, šťastní a aby ste si užívali krásne zimné dni plné snehu. Tak snáď sa čoskoro stretneme osobne. Čauky, mňauky, kamoši, ďakujeme!